Pásny? Aj je, pravda. Moje zlato Ťa daj sa tak súvisle. Oprem sa od teba. Ne! Srnka! Mačka! Moje zlato, čo máš za paprčko? Moje zlatko. Čo tam máš? Moje, čo tam máš? Čo tam máš? Bielka? Čo tam máš? Poď sem, Bielka. Natália, kameru chvíľu. Biela, poď sem. Poď sem. Bielka, poď sem. Opreš sa od teba. Moja. Ja si posledná na bude dělit. Nedělej ty malé! Halo, to je to priniesla, dívaj sa. Ideme si zaspievať? Čo s tým batíkou, čolku? Počuješ? Čo je batý? Trieskova, čo mi to ťaháš? Počuješ? Počuješ? Moja viera je hodná, nikto nepovedal, že tam žiadna není, ty to nikto zmostrel. To hrmí. Celá cesta pohádali za týždeň tretíkrát, aj preto má smol v tobie ľudí preskokať. Chýba mi tam, čo bola sa minulosť už. Kapita sa dojebala. Ja sa idem prezúť. Už to odtlačí. Ale čo by boli odtlačí? Hodím to všetko. Aport! Aport! To ja už nie som Markovi, ja už nie som nikomu. Toto je ten posun, o ktorý mi išlo. Viem, že si to nečakal a že to nevieš prehríť. Chcel si byť predátor, no ten ťa z teba korí. Natália, teraz by si mala kamerovať. S tebou načúkal tvoju teletko, mojich veci spojiť. Nikdy mi nešlo o to, aby ste ma počúvali. Rozprávať. To, aby ste jebnutí, lebo ste to nepochopili, tak to ste mi iba Facebookova otvorili. Za to, že som baba. Čo? Jebnutý národíš? Pakujš. Podáme si ruky. Čakajte.